pandémie je práca opatrovateľiek, ošetrovateľov, zdravotných sestier a všetkých pracovníkov v centrách sociálnych služieb náročnejšia ako kedykoľvek predtým. Starajú sa o životy tých najzraniteľnejších a najohrozenejších z nás. Pomáhajú im pochopiť rýchle zmeny v zaužívaných zvykoch, hľadajú, ako zmierniť prísne opatrenia a aj odlúčenie od najbližších a priateľov. Každý deň objavujú niečo nové, čím by urobili ich dni pestrejšími a krajšími. Držíte ochranu ruku nad našimi blízkymi. Rovnako ako zdravotníci, ktorí stoja v prvej línii v nemocniciach, žmýkate zo seba všetky sily. Aj vy ste rovnako hrdinami dnešných dní. A za to vám ďakujeme.